Čaute všetci, vítajte späť u Tomášových myšlienkach a dnes si povieme niečo na tému zodpovednosť. Od malička, od narodenia, postupne príjmame väčšiu a väčšiu zodpovednosť našim vekom. Samozrejme problém nastáva vtedy, keď sa s vekom posúvame, ale so zodpovednosťou nie. A vtedy prídu komplikácie do života, prídu problémy možno, nevysporiadania. Človek si musí uvedomiť, že musí prijať zodpovednosť za svoj život. Príjmi zodpovednosť za svoj život, lebo nikto iný za teba žiť nebude, iba ty sám. Príjmi zodpovednosť za svoje zdravie. Keď si bol možno menší, mladší, dieťa, tak rodičia riešili tvoje zdravie. Ale ako náhle vyrastieš, tak oni to už za teba riešiť nebudú. Alebo ako ho budú riešiť, keď už napríklad to nebudú. Nauč sa riešiť svoj zdravotný stav. Nauč sa si vybavovať lekárov, hej, alebo nauč sa proste možno, že čo najviac zdravo o seba sa starať. Či už čo sa týka, neviem, napríklad zdravého životného štýlu, ako je strava, pohyb a tak ďalej, hej. Samozrejme, možno, že nie som úplne najviac kompetentný o tom rozprávať, tiež mám na čom zlepšovať. Nikto iný v tvojom tele žiť nebude, iba ty sám. Takže dávaj na to dôraz. Príjmi zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Rozhodnutia, aké ty spravíš. Samozrejme, rozhodnutia vieš urobiť na základe viacerých faktorov, ako je poznanie, nejaká emocionálna skúsenosť a ešte ďalšie faktory. Prijímaj zodpovednosť za svoje rozhodnutia. Keď sa rozhodneš zle, príjmi za to zodpovednosť. Ponauč sa z toho. Vyhodnoť to, čo možno napríklad zlepšiť. Čo možno napríklad potom urobiť inak a tak ďalej a tak ďalej. Príjmi zodpovednosť za svoje smerovanie v živote. Tadiaľ, kadiaľ ty pôjdeš. Iní tadiaľ kráčať nebudú. Ty sám tadiaľ budeš kráčať. Ty keď možno, že cítiš, že by si mali s tým a tým smerom, tak samozrejme treba sa opýtať, treba to prehodnotiť, treba si vypočuť rady a tak ďalej. Ale oni tadiaľ kráčať nebudú, iba ty sám tadiaľ budeš kráčať. Musíš prijať zodpovednosť za to, kadiaľ budeš ty sám kráčať. Nie, že s niekým, hej. Doteraz si možno, že kráčal so svojimi rodičmi, hej, alebo so svojimi priateľmi a tak ďalej, ale nastane čas, kedy budeš musieť kráčať sám za seba a možno niekedy aj sám. Príjmi zodpovednosť za situáciu, v ktorej sa nachádzaš. A možno, že sa ani nenachádzaš nejakým spôsobom úmyselne v takej situácii, v jakej sa nachádzaš. Ale príjmi to a začni teraz vyhodnocovať. OK, som na takomto bode, príjmem za to zodpovednosť a teraz sa snažím s tým niečo urobiť. Lebo pokiaľ ty s tým nič neurobíš, tak nikto iný s tým nič neurobí. Pokiaľ ty sám seba niekedy nezdvihneš, tak nikto druhý ťa nezdvihne. Príjmi zodpovednosť za svoje situácie a okolnosti, možno v ktorých sa nachádzaš, do takej miery, ako je to zdravé. Príjmi zodpovednosť aj vo svojej práci. Hej? Keď už vykonávaš nejakú prácu, či už si zamestnaný alebo podnikáš v niečom, tak príjmi tú zodpovednosť so všetkým, čo to obnáša. Možno rob to čo najlepšie, hej? Snaž sa to zlepšovať. Hej? A buď už v tom napríklad taký vedomý, že nerob to len tak, že toto odflaknem, toto sa mi nechce a tak. Však príjmi zodpovednosť a rob to dobre tak, ako vieš. Rob to najlepšie tak, ako vieš. Buď zodpovedný v tom. Príjmi zodpovednosť za svoje problémy. To, čo si možno urobil v živote zle. To, čo si urobil nesprávne. Neoddaluj to, pretože problémy sa budú kopať. Kopať sa budú jamy. Problémy sa budú budú sa kopiť. A pokiaľ tú hrbu proste, čo je na nás, ty nebudeš postupne odstraňovať a nebudeš sa aj čeliť, že ju proste nekúkneš sa na ňu a nebudeš ju proste zhadzovať do seba dole, milimeter k milimetru, centimetr k centimetru, tak celý život sa ti tam bude kopiť. Nebudeš sa proste z toho vedieť dostať a možno, že budeš, ale o toto bude ťažšie a ťažšie a ťažšie. Zo začiatku ten problém môže byť malinký, úplne malinký, vyriešil by si ho takto rýchlo, veľmi jednoducho. Prijal by si zodpovednosť, áno, mám tu problém, vyriešim to, bum, vybavené. Ale možno, že ten problém necháš, že neriešim to deň, mesiac, rok, 10 rokov. A zrazu je ten problém taký veľký, že možno už na ňo nemusí stačiť. Takže príjmi zodpovednosť za svoje problémy. Príjmi ich a rieš ich. Rieš ich. Čel svojim problémom. OK? Môžeš si povedať, v tejto oblasti som slabý. Alebo môžeš povedať, túto oblasť vyriešiť neviem. To je v poriadku. Tak nájdi niekoho, kto ti s tým vie pomôcť. Nájdi niekoho, kto ti tým pomôže tým prejsť. Kto možno prechádzal rovnakým problémom a povie ti, vieš čo, takto sa to dá. Týmto a týmto. Ale rieš svoje problémy.
nikdy neobchádzaj svoje problémy. Vyrieš ich čím skôr. A posledný bod, príjmi zodpovednosť za svoju vieru. To, čomu veríš. Ver sám za seba. Ty si zodpovedný za to, čomu veríš ty. Niekto môže veriť niečomu inému. Ale ty si zodpovedný za to, čomu veríš ty sám. Ty nie si za to zodpovedný, čo verí tvoj rodič alebo tvoj kamarát. A to nemusí byť len otázka nejakého náboženstva, vierovyznania. Ale to môže byť otázka nejakého životnej cesty, že ja verím tomu, že toto a toto dokážem, alebo verím tomuto a tomuto, hej. Ty musíš veriť sám za seba. Ostatní môžu veriť úplne v niečo iné. A na tému viery budem mať aj samostatné video. Verím, že sa k nemu čoskoro dostaneme. To ti chcem len povedať, že buď zodpovedný za to, čomu ty sám veríš. Utrieť si to, čomu ty veríš. Utrieť si to. Potom sa ti bude ľahšie vysporiadavať s vecami, ktoré sú pre tebou. Doteraz možno, že niektoré oblasti v živote riešili tvoji rodičia alebo niekto iný, ale jedného dňa, skôr či neskôr ich budeš musieť riešiť ty sám. A ti dávam radu, začni ich riešiť skôr v živote, keď máš ešte tú pomoc, keď ešte máš tieto veci, ako napríklad, keď už tú pomoc nebudeš mať a už nebudeš mať na výber, budeš to musieť vyriešiť. Teraz možno, že máš na výber. Neriešim to, lebo tu mám rodičov, oni sa o mňa postarajú jedno s druhým, ale raz tu tí rodičia nebudú. Proste raz tu nebudú. A budeš tu ty. A buď to urobíš, alebo to neurobíš. A tak potom bude vyzerať aj tvoj život. Povieme si možno, že niečo ešte o povinnostiach, o životných povinnostiach. Aké sú tvoje povinnosti v živote? Žiješ? Takže si v prvom rade povinný žiť. Ty si povinný žiť. Chápeš, ty si sa narodil, takže ty si povinný žiť tu ten život. Niektorí to predčasne ukončujú ten život z toho hľadiska, že mu neporozumeli. Nerozumeli mu natoľko, až to chceli ukončiť. Ale ja ťa pozývam do toho, aby si sa mu snažil porozumieť a aby si žil. Tvoje povinnosti prináležia aj k tvojmu postaveniu. Pokiaľ si napríklad otec, tak ty máš sakra povinnosti, keď si otec. Keď si matka, tak máš povinnosti ako matka. Môžeš byť otec a máš rodinu, môžeš mať deti, manželku, ale ty ideš namiesto toho niekde do krčmy alebo niekde. Kámo, ty máš zodpovednosti ako otec. Ty máš povinnosti ako otec voči svojim deťom, voči svojej manželke a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Jasné, že keď to neurobíš, tak tvoj život nebude dobre vyzerať. Proste nebude dobre vyzerať. A ty to musíš urobiť, pokiaľ nepríjmeš svoje postavenie, svoju povinnosť voči svojmu postaveniu, akom sa práve nachádzaš. Či už si syn, dcéra. Hej, ty si syn, ty máš nejaké pokiaľ si, hej, dieťa voči rodičom, ty máš nejaké postavenie a povinnosti voči tomu. A príde, že niektorí ľudia si vôbec neuvedomujú, že ja mám nejaké povinnosti. Ty sakra máš povinnosti a pokiaľ tie povinnosti nebudeš vykonávať, tak tvoj život sa tým rapidne ako keby odzrkadlí. A ti hovorím, že budeš padať vo veľa iných sférach. Vo veľa iných sférach budeš padať. To ti normálne hovorím. Pretože to vidím. Sám na sebe vidím. Urobil som veľa chýb. Správal som sa nezodpovedne. Kašľal som na povinnosti. A dobehlo ma to. A dobehne to každého. Takže ja ťa pozbudzujem k tomu, aby si plnil povinnosti, ktoré ti prináležia k tvojmu postaveniu. Či už si syn, dcéra, otec, matka, priateľ, alebo akékoľvek povolaniu, v ktorom sa nachádzaš. Posledná vec, ktorú tu možno mám, je, že maj povinnosti sám k sebe. Maj povinnosti sám k sebe. Lebo poviem ti tak, že pokiaľ ty si nebudeš vážiť svoj život, tak pokiaľ si ty sám nebudeš vážiť svoj život, tak sa môže stať, že ani druhý si nebudú vážiť tvoj život. A to je podľa mňa dosť veľká vec, že ty sa nekúkaj na to, ako ťa vidia druhí ľudia. Ty sa kúkaj na to, ako vidíš sám seba. A podľa toho pristupuj sám ku sebe. A ti poviem jednu vec, pokiaľ sa vidíš ako nejaký nikto, ako nejaká nula, tak ti poviem, že to je lož. Že si prijal klamstvo o sebe. Hej? Never tomu. To ti hovorím, že tomu never. Ja som tomu veril chvíľu a nebolo to dobre. Lebo som veril lži. A teraz je to úplne o niečom inom. Takže maj povinnosti a pristupuj zodpovedne sám ku sebe, k svojmu životu, aby sa ti dobre vodil. A možno, že si hovoríš, že kámo, ale ja mám tých problémov tak mŕte moc, že ja úplne neviem, ako to spravím, úplne neviem, ako to vyrieším. Je to úplne v poriadku. Je to úplne v poriadku, že teraz, v tomto okamihu, možno, že máš tak veľa tých povinností, tých problémov, že sa z tých nevieš vymotať. Ale ja ti poviem jednu vec, urob to, čo môžeš urobiť. Zober niečo, nejakú tú povinnosť, ktorú teraz vieš urobiť a vykonaj ju. Neodkladaj ju, proste ju vykonaj. Môže to byť úplne nejaká drobná, maličká vec, ale proste ju vykonaj. A milimeter k milimetru budeš odstraňovať tú kopu proste. Budeš prijímať tú zodpovednosť, to, kde sa nachádzaš, hej.
Možno, že potrebuješ hľadať prácu, hej, tak nájdi prácu, hej, choď do práce, pracuj, hej. Potom nájdi lepšiu prácu, hej, alebo začni niečo sám. Ale ty sa musíš pohnúť z tej nečinnosti k zodpovednosti a povinnostiam, ktoré ti prináležia. Viem, že možno, že táto epizódka bude troška taká tvrdšia, ale niekedy človek musí byť priamy a tvrdý sám k sebe, lebo proste taká je pravda. Ja som ešte nikoho nevidel, kto niečo vybudoval alebo tak. Povedal, že no ja som nič nerobil, ja som na to všetko kašľal a mám to. Ešte som nikoho takého nestretol. Ja vás povzbudzujem k tomu, aby ste brali zodpovednosť. Aby ste prijímali primeranú zodpovednosť na svoj život. Ja ti ďakujem za tvoju pozornosť, ďakujem ti za tvoj čas, lebo to je to najvzácnejšie, čo práve máš. Takže sa majte a čaute.